Tento program na vašej obrazovke prináša potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre. Vážené poslankyne, vážení poslanci, milí hostia, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom štvrtom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Za zapisovateľku určujem pani Dirbachovú, za overovateľov zápisnice navrhujem pani Tošalovú a inžiniera Kostolanského. Kto je za overovateľov zápisnice? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Dnešný program by bol nasledovný. Otvorenie, poďalšie predstavenie pána nového riaditeľa základnej školy, poďalšie zmena veliteľa dobrovoľného hasičského zboru Dolné Hámre, poďalšie všeobecné záväzné nariadenie číslo 1 z roku 2021 o určení príspevku na činnosť školy a školského zariadenia, poďalšie všeobecné záväzné nariadenie číslo 2 2021 o určení spádovej materskej školy a určenie školského obvodu pre spádovú materskú školu zriadovateľskej pôsobnosti obce Hodruša Hámre, poďalšie všeobecné záväzné nariadenie číslo 3/2021, ktorým sa určuje školský obvod základnej školy v zriadovateľskej pôsobnosti obce Hodruša Hámre a určenie miesta a času zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole zriadenej obcov Hodruša Hámre. Poďalšie žiadosť o povolenie výstavby optickej siete na Kopaniciach, žiadateľ pán Radoslav Bartoš. Poďalšie oznámenie o likvidácii odvodňovacieho jarku pán Štefan Repiský. Poďalšie žiadosť o pozemkové úpravy v katastroch obce Hodruša Hámre, katastroch obec Hodruša Hámre, a to sú katastre Dolné Hámre, Banská Hodruša a Kopanice. Bod 10 sa nám delí na ďalšie veci, to je nakladanie s majetkom obce. Žiadosť o kúpu pozemkov v katastrálnom území Dolné Hámre EKN 318/2 a EKN 318, žiadateľ Černák Robert. Poďalšie žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, časť parcely EKN 66/91/1, žiadateľ inžinier Kaňa Richard a manželka. Poďalšie žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, časť parcely CKN 705/1, žiadateľ Lámer Miroslav a manželka. Žiadosť o kúpu pozemkov pod bytovým domom časti parciel EKN 144/1 a EKN 810/7 v katastrálnom území Dolné Hámre, žiadatelia vlastníci bytov bytových domov 246 a 247. Poďalšie žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, časť pozemku EKN 4279/3, žiadateľ Galo Matej. Poďalšie žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, časť parcely EKN 4279/3, pán Fridrich Pavol. Poďalšie žiadosť o zriadenie vecného bremena v časti Jalšova na umiestnenie potrubia vodovodnej prípojky na parcele CKN 861/1, žiadatelia obyvatelia časti Jalšova. Poďalšie žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, časť parcely EKN 6681/1, žiadateľ pán Rudolf Gajdoší. Poďalšie žiadosť o odkúpenie spoluvlastníckého podielu obce v podiel 1/4 pozemok a rodinný dom v katastrálnom území Kopanice, obyvateľia časti Kopanice. Žiadosť o kúpu pozemkom v katastrálnom území Banská Hodruša, pán Mužila Vladimír.
Po ďalšie, už ohľadne kontrolóra alebo kontrolórky, správa hlavného kontrola obce o výsledku kontroly hospodárenie a nakladenie s majetkom obce Hodruša Hamre v základnej škole so sídlom Hodruša Hamre číslo 227 za rok 2020. Po ďalšie, správa hlavného kontrolóra obce o výsledku kontroly zverejňovania zmluv v základnej škole so sídlom Hodruša Hamre číslo 220 za rok 2020. Po ďalšie, správa hlavného kontrolóra obce o čerpaní príjmov a výdavkov z rozpočtu obce Hodruša Hamre 30.6.2021. Po ďalšie, diskusia, rôzne a záver. Máte nejaké doplňujúce? K programu? Pán Tomáškovič. Ak môžem navrhnúť, v bode 10 nakladanie s majetkom obce, my sme boli radi, keďže bod D ako Dana a H ako Hana sme presunuli do ďalšieho zastupiteľstva, nakoľko pondelok sme mali pracovné stretnutie a zistili sme, že treba o tomto, o týchto dôvodov ešte rokovať a poradiť sa interne. Kto je za zmenu tohto programu? Kto je za zmenu tohto programu? Jednohlasne. Ďakujem. Takže dávam hlasovať za program ako taký, bez bodov, teda v desiatke, bod D a H. Takže zbytok ostáva, kto je za program, bez týchto dvoch bodov. Jednohlasne. Ďakujem pekne. V letných mesiacoch nám prebehol vlastne cez prázdniny výberové konanie na post riaditeľa základnej školy, druhé kolo, v ktorom boli zúčastnení traja uchádzači o post riaditeľa základnej školy. Na základe výberového konania, kde komisii sa vlastne je rada školy. Rada školy odporúčila na základe tohto výberového konania, aby bol vymenovaný do funkcie pán inžinier Radovan Medovič, ktorého vítam na dnešnom zastupiteľstve. A poprosil by som ho, aby sa s poslancom, a takisto keď sme na kamerách, obyvateľom viac menej predstavil a povedal nejaké stručnosti, poprosím stručnosti, nejaké zámery, ktoré má v škole. A po prípade, až budú nejaké otázky od vás, poprosíme otázky, ale to odozdávam slovo pánu inžinierovi Madovičovi. Dobre, veľmi pekne ďakujem, pán starosta, vážené pani poslankyne, pani poslanci. Ako bolo povedané, teda neviem, či môžem zostať sedieť kvôli kamerám. Ako bolo povedané, stal som sa celkom nedávno v podstate novým riaditeľom školy a rád by som teda aj priamo, keďže sme sa nestretli ešte v podstate s mnohými z vás, sa predstavila to teda osoba, ktorá bude pôsobiť vo riadiacej pozícii na základnej školy a verím, že aj vo verejnom priestore vo vašej obci. Budem sa snažiť samozrejme pôsobiť ako osoba, ktorá samozrejme participuje nielen na živote školy, ale participuje aj na živote vašej obce, aj keď nie som teda priamo obyvateľom vašej obce, ale budem tu určite pôsobiť pre blaho všetkých, nielen čo sa týka výchovno-vzdelávacieho procesu, ale celého radu mnohých ďalších aktivít, ktoré môžeme práve v spolupráci s obcov a mnohými inými organizáciami sa podujať robiť a samozrejme takýmto spôsobom prispieť k zlepšeniu života občanov a celkovo celej obce. Čo sa týka toho, čo by vás samozrejme mohlo zaujímať najviac, je, aké sú moje plány a vízie, čo sa týka práce na základnej škole. Samozrejme, mám predstavy, plány, ktoré súvisia celkovo s modernizáciou procesu vyučovania. Sami vidíte, teraz v tomto období, kde sme bohužiaľ začali naozaj veľmi
ťažko hneď z karanténov a naozaj s okamžitým prechodom na distančné vyučovanie, kde vlastne vidíme, že v podstate elektronizácia vyučovacieho procesu je veľmi dôležitou súčasťou prípravy na vzdelávanie, kedy vlastne prechod medzi distančným a prezenčným vyučovaním by mal byť čo najplynulejší. A samozrejme tam sa kladie dôraz samozrejme aj na digitálne zručnosti nielen pedagógov, ale aj žiakov. Takže samozrejme rozvíjanie týchto schopností tak v pedagogickom zbore aj u žiakov a samozrejme dokonca vidíme, že s dopadom na celú verejnosť a rodičov žiakov aj sa posunúti ďalej s digitálnymi zručnosťami rodičov, kedy vlastne sme v istom partnerskom vzťahu a v komunikácii momentálne práve cez digitálne technológie. Viem, že to nie je ľahké, viem, že je to možno naozaj vo veľmi šibeničných termínoch, ale treba povedať, že systém EduPage, ktorý sa vlastne by som veľmi rád globálne zaviedol pre používanie komunikácie, administrácie, takisto aj práce žiakov, je systém, ktorý je rokmi overený, nie je to žiadna novinka, je to systém, ktorý už možno aj viac ako 10 rokov funguje na Slovensku, sú to naozaj 10 tisíce žiakov a rodičov, ktoré pracujú s týmto systémom, takže myslím si, že aj tu sa nám podarí prekonať isté bariéry a nakoniec uvidíme všetci, že ten systém je naozaj dobrý nielen počas distančného vyučovania, ale aj prezenčného. No a čo sa týka tých ďalších aktivít, je to samozrejme participácia na rôznych projektoch, národných výzvach. Momentálne môžem povedať, že zajtra sa chystáme podať teda projekt Spolu múdrejší 2, ktorý je určený pre základné školy, kde sa chystáme zapojiť do tohto projektu. Takisto môžem povedať, že napriek tomu, že som krátko v škole, podarilo sa mi vybaviť partnerstvo s národným projektom IT Academy, ktorý je teda zameraný práve na profesný rozvoj pedagógov v digitálnych zručnostiach a v práci s technológiami. Čakáme na podpis zmluvy z Bratislavy, takže momentálne je to už vlastne hotová vec, len ešte nám neprišli spätné zmluvy partnerstva tohto projektu. No a takisto moja osobná maličký príspevok, takisto som sa ja ako osoba zapojil do projektu Učíme hardverom, kde nám takisto bol schválený maličký grant a dostaneme do školy zariadenia, ktoré sa volajú mikrobity a tieto zariadenia vlastne budú slúžiť pre vyučovanie na škole. Samozrejme ďalšie veľké medzinárodné projekty, ako napríklad Erasmus, bol by som veľmi krát, keby aj tento projekt pribudol do portfólia vzdelávania na našej škole a samozrejme podľa toho, ako budú prebiehať ďalšie výzvy a projekty, tak sa budeme snažiť aktívne na tom participovať. Tak to je zatiaľ tak v stručnosti. Ďakujem pekne. Máte nejaké otázky, páni poslanci, poslankyne? Pán Tomáš Kvíč. Môžem. Ste krátko, teda pánu rejiteľovi, ako ste povedali, ako sa cítite v škole? Cítite podporu kolegov? Ako to tam celé prebieha, že či to viete tak? Ďakujem, veľmi milá otázka. Ja musím povedať, že sa cítim veľmi dobre. Ja akože veľmi mi chýbajú kolegovia, musím povedať. V tejto chvíli naozaj väčšina kolegov pracuje z domu, do školy chodia len takí, ktorí nemajú vlastne dostatočné technické vybavenie pre to, aby mohli pracovať z domu, takže momentálne sme taký komornejší kolektív, ale v podstate ten krátky čas, čo sme bežali spolu, ja si myslím, že tento kolektív má veľký potenciál a naozaj teším sa na tú prácu do budúcna. Ja myslím, že takisto vy ako poslanci, takisto aj verejnosť bude časom hrdá, že práve takíto učitelia môžu vychovávať deti v tejto obci. Žiadne? Ešte? Mám ešte, ak môžem. Nech sa páči. Mám tam zo pár detí, tak preto. Či si viete predstaviť, ako by sme vám my ako poslanci vedeli pomôcť, a to je zároveň aj
myslím si, že za, aj za ostatných kolegov, taká na vás výzva, že ak niečo cítite, že by sme vám nejako vedeli pomôcť, sme ochotní pripravení. Ďakujem. Môžete povedať, ak máte nejaké nápady, alebo... Samozrejme, je to veľa, keďže tá komunikácia sa len rodí. Ja napríklad by som bol veľmi rád, keby sme sa sústredili momentálne aj tak vy ako občania obce skôr pochopíte a dokážete vlastne vysvetliť občanom obce, že tieto kroky, ktoré robíme teraz, sú nové, moderné, napríklad v súvislosti aj s týmto vyučovaním, a že jednoducho tie veci sú ku prospechu veci, aj keď je to možno ťažké. Že niektoré veci sú dobré, ale nerodia sa ľahko. Čiže naozaj vlastne takéto upokojovanie situácie aj z vašej strany, vo vašich vlastne tých mikroregiónov, v ktorých pôsobíte, aby ste naozaj vyvedeli, že my vieme, čo treba robiť, netápeme v tom, máme v tom jasno, ale keď prichádzajú nejaké zmeny, tak prichádzajú systémovo a my musíme jednoducho vytrvať. Nemôžeme sa teraz vzdať a povedať si, že no ale a poďme to robiť ako predtým, lebo tak je to ľahšie, že niekedy sa musíme rozhodnúť medzi tým, čo je ľahké a tým, čo je správne. Takže momentálne takto, aby ste aj vy, že teraz som tu takto povediac s kožou na trh prišiel, aby ste naozaj vedeli, že tá škola má jasný cieľ, má nejaké smerovanie, aj keď ešte sme ani poriadne nevyplávali, ale že viem ja, aspoň ja osobne, kam by som chcel tú školu niekde dostať, aby sme tu v regióne a tu v obci mali pevné miesto. Pevné miesto, aj do ďalekej budúcnosti. Tak potom, asi ste sa ešte veľakrát nenajedli v školskej jedálni, ale nie mám nejaké dve také podotázky. Bolo by dobre, keby sa zriadila stravovacia komisia, ona bola svojho času, ale potom nebola veľmi funkčná, tak možno to viacej na školskú radu, ale bolo by dobre aj z vašej strany, keby tam príde nejaká podpora za pedagógov a nepedagógov ako pracovníkov školy. To by sme veľmi uvítali ako rodičia. A či by sa EduPage mohol využiť aj napríklad na zverejňovanie do budúcna jedálnych lístkov a podobne, lebo takto neviem, samozrejme, ten systém je na to, sa dá. Ten systém je pripravený na strašne veľa vecí. To myslím, že aj vy, ak ste tu rodičia, alebo vaši známi sú rodičia, tak ten systém je tak neuveriteľne komplexný. Ja to hovorím nadšene, pretože ja som s tým systémom od plienok. Ináč vy to možno ani neviete, ale tu, keď prvýkrát prišla ASC Agenda do školy, to bolo pred, ja neviem, možno naozaj 10 rokov hore dole, tak som ako teda žarnovický učiteľ tu prišiel a skúšali sme to na vašej škole zavádzať, vlastne robiť prvé databázy žiakov a tak ďalej. Takže ja som s tým systémom od počiatku a on sa nádherne vyvíja teraz v tejto dobe, kedy, to je trošku technická vec, ale teraz prebiehajúci zber dát pre školstvo, ktorý sa volá EduSber, prechádza kompletne na podporu cez školské informačné systémy ako e-škola a ASC Agenda. Čiže my nie len, že chceme, my sme doslova odsúdení sa naučiť pracovať s týmito systémami. A posledná otázka, že spomínali ste tu viacero projektov, niektoré, že ste už podali, prípadne sme získali a idú sa robiť, tak otázka je, že či máte na to personálne vybavenie, či sú na to určené nejaké osoby, alebo ako to chcete zastrešiť, lebo asi sa to nedá len takže načasov. Áno, dobre, ako... povedzme, že presne tak do budúcna mám víziu z práce na veľkých projektoch a keďže momentálne naozaj fungujeme na jednom administratívnom pracovníkovi, čo je pani ekonomka, pri zastrešovaní zložitejších projektov, možno aj teraz, keď sa bude financovať, ak nám prejde teda to spolu múdrejší a dostaneme dotáciu na platy doučujúcich učiteľov, už len to budú nejaké extra veci. Takže áno, ja si myslím, že by bolo ku prospechu, keby sme mali ešte administratívneho zamestnanca, ktorý by pokrýval napríklad aj takéto veci. Ale je to niečo do budúcna, mám to v pláne a takto finančné možnosti samozrejme dovolia. Ďakujem. Ďalej nejaké otázky? Novo alebo s niečím, nejakou rekonštrukciou školy, také nejaké plány. Na,
Áno, tak škola sa rekonštruuje stále, aj toto leto sa tam urobilo, tu roboty triedy sú naozaj krásne ukážkové, napriek tomu, že bolo to realizované z vlastných, teda respektíve z prostriedkov, ktoré si vybavila škola, tak tá škola je naozaj ministersky pekná a tento pán minister rád tak ukazuje také tie, že inšpiratívne školy, to je taký jeho projekt, ja si viem predstaviť, že aj naša škola by kulminovala ísť do inšpiratívnych škôl, napriek tomu, že si to realizujeme z vlastných prostriedkov. No a čo sa týka toho, tak samozrejme, sú tam ešte, je nejaká práca na chodbách a spojovacích častiach a takisto telocvične je ešte taká výzva, takže určite je tam práca aj v tomto smere, ale triedy a odborné učenie, to je veľmi pekné. A vonkajšie opravy, či ty nie? Samozrejme, ale tam sa na tom pracovalo ten plot, samozrejme, nejaké terénne úpravy, áno, určite áno. Ďalej? Keďže nie, ešte ja sa môžem niečo spýtať. Nech sa páči. V médiách a o televízii sa počujeme, hlavne tu Novopoli, že sú rôzne predmety, ktoré súvisia blízko s tým regiónom, s tou obcou, ako včera sme mali možnosť v televíznych novinách vidieť ohľadne Antola. Áno. A napríklad aj to isté Štiavnické báne, čo majú sokoliarstvo. Či s niečím takýmto aj vy uvažujete, lebo my sme sa asi, neviem, či sme sa bavili, ohľadne naša obec je zaoberá sa viac menej Slovenská Banská, alebo niečo s geológiou a také, či nad týmto smerom sa aj neuvažujete niečo. Ale samozrejme, napríklad mám v pláne, len bohužiaľ nevieme, ako tá epidemiologická situácia sa bude uberať, ale napríklad akože tematické dni, ktoré napríklad Banský deň na škole určite bude. To vám viem povedať tu, to nie je sľub, on proste bude jednoducho. Bude to deň, ktorý bude zameraný medzipredmetovo, posprietaný s históriou, s bánictvom v obci a samozrejme aj vlastne integrovanie tých prvkov mikrogeografie a takisto histórie do jednotlivých predmetov, tu má miesto vo vzdelávaní aj jednoducho takto to bude. A ešte jednu otázku takú malú. Viem, že sme sa aj spolu stretli viackrát s riaditeľom strednej školy odbornej. Či plánujete aj s nimi nejakú bližšiu spoluprácu, to, čo sme sa rozprávali ohľadne politechnickej výchovy, že či aj nad tým uvažujete? Áno, to v podstate, myslím si, že je dohodnuté. Môžem povedať, že s pánom riaditeľom máme veľmi korektné vzťahy a v rámci využívania ich kapacít v rámci nášho vzdelávania na technickej výchove určite budeme realizovať spoločné aktivity, priestor, ktoré sú na to naozaj vynikajúce. Dobre. A posledná otázka. Spolupracuje skoro už mesiac, aj viac. Že ako sa so zriadovateľom spolupracuje? Vynikajúco. Vynikajúco, som nadšený a naozaj viem, že to nie je a znie to ako klišé, ale dobrá spolupráca so zriadovateľom bola takisto moja priorita, už keď som vstupoval vlastne do toho výberového konania, lebo toto je kľúčové. Proste riaditeľ a zriadovateľ musia byť naozaj dobrá partia na to, aby sa ten vzdelávací proces a celkové riadenie školy a fungovanie ako inštitúcie niekam posunul. Takže ja som spokojný a ďakujem. Aj my ďakujeme. Neviem, otázky ešte nejaké? Ďakujeme a držíme palce. Ďakujem pekne. Nakoľko pán riaditeľ je dosť zaneprázdnený, má ešte nejaké povinnosti, tak poprosil, že či by mohol odísť, takže ešte raz mu pekne ďakujem. Ďakujem vám veľmi pekne. A tešíme sa na spoluprácu. Ďakujem. Dovidenia. Dobre, ďalším bodom by bol dobrovoľný hasičský zbor obce vlastne mal výročnú schôdzu, kde došlo k nejakým zmenám. Na 17.7.2021 sa uskutočnila výročná členská schôdza, kde sa odsúhlasilo nasledovný veliteľ DHZ Patrik Abraham,
bytom Hodruša Hamre 213, zástupca veliteľa DHZ Kamil Kamody, bytom Hodruša Hamre 35 a zástupca veliteľa DHZ Hodruša Hamre Michal Rifňovský, bytom Lukavica. Máte nejaké otázky, alebo čo sa týchto týka? Toto sú vlastne dobrovoľný hasičský zbor Dolných Hamrov, lebo treba si uvedomiť, že máme dva dobrovoľné hasičské zbory, jeden je na Kopaniciach a tento je v Dolných Hamroch. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za vlastne odobrenie týchto veliteľov a zástupcov veliteľa v DHZ o Dolnej Hamre, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Dobre, budem dávať. Prešli by sme ďalej. Všeobecné záväzné nariadenie obce Hodruša Hamre číslo 1 o určení výšky príspevku na činnosť školy a školského zariadenia. Na vlastne prípravnom sedení sme si vysvetlili, o čo sa jedná. Toto všeobecné záväzné nariadenie je potrebné vlastne schváliť, alebo respektíve neschváliť, pretože predtým všeobecné záväzné nariadenie sa riadilo pokyny ministerstva školstva, kde bola, ak si pamätáte, strava zdarma. Neviem, či nám to predniesie pani ekonomka, alebo mám to ja? Môžem ja. Mám vám čítať všetky tie ceny, alebo máte to preštudované, všetko viselo v tabuli v zmysle zákona. Akurát sú tam menšie zmeny, čo sa týka ale platenia. To sú technické zmeny, ktoré sa jedná, že potravinové za potraviny žiaci základnej školy budú platiť priamo v základnej škole a takisto na účet základnej školy. A čo sa týka režijných poplatkov, to je tých 6 eur, tak tie sa budú platiť na účet obce. Prešli sme si to všetko, pani ekonomka, pán riaditeľ, a takisto pán riaditeľ zo strednej školy, pretože my máme stravovaciu kuchyňu, alebo kde sa deti stravujú v strednej odbornej škole. Takže tieto veci sme si prešli, všetci si to pripomienkovali a došli sme myslíme si k najlepšiemu možnému riešeniu, uvidíme. Takže takýmto spôsobom. Máte nejaké otázky? Nech sa páči. Možno škoda, že pán riaditeľ teda odišiel a možno by bolo dobre na nejakom plenárnom zasadnutí vysvetliť rodičom, ako to bude prebiehať, lebo teraz jedna platba ide na účet školy, druhá platba časť ide na účet obce. A stane sa, že deti niekedy neprídu do školy a teda tým pádom sa im majú vrácať peniaze naspäť, že ako toto bude fungovať, že kto to spravuje, či to pani v škole ekonomka rieši, alebo tu niekto, a ako to prebieha troška, ale skrátko si vysvetlíme. Môže pani ekonomka povedať. Za tie potraviny spravuje pani ekonomka Šutková v základnej škole, čiže vlastne, keď sa niekto hlási, tak ona bude vrácať vlastne tieto peniaze. Ale len za potraviny režia sa nevracia, zostáva obci, ktorá ide na účet obce. Takto. Aby som vysvetlil, neostáva na účet obce. Ale tak, nebude sa vracať, pretože réžia je stabilná. 6 eur je réžia, ktorú sme vlastne schválili. Táto réžia nepokrýva kompletne réžiu, ktorú nám fakturuje stredná odborná škola a pokrývame ju z podielových daní, kde je vykryté určitá pomernou časťou na počet detí, ktoré sú školopovinné. Tak vlastne my vlastne z podielových daní ešte doplácame
na réžiu v základnej škole. Aby bolo jasné, že tých 6 eur nepokrýva ani. S tým pádom vlastne aj stredná škola vlastne vystavuje dve faktúry, to je za réžiu a druhá faktúra je vlastne za potraviny. Ale toto by bolo tak dobre vraviť, že bolo by dobré spraviť plenárne zasadnutie v škole a rodičom to vysvetliť. Aj keď viem, že z tvojej rodiny, z našej rodiny sa zúčastňujeme pravidelne, ale bolo by dobré, keby sa tí rodičia zúčastňovali pravidelne aj ostatní. Lebo potom stáva sa to, že sú rôzne dezinformácie a bolo by potrebné, aby sa tí rodičia viac zaujímali o takéto plenárne vlastne zasadnutia, pretože tam dostanú najbližšie informácie a takisto tam vlastne môžu sa najskôr spýtať, čo im nie je jasné, pretože väčšinou na ulici sa to nedozvedia a potom vravím, dochádza k rôznym dezinformáciám a myslím si, že vlastne tá stránka EduPage, ju treba navštevovať, je jednoduchá aplikácia aj do mobilu, kde vás vždy upozorní na tie, ktoré veci, či sa týka známok počnúc až po základnými vecami, takže bolo by dobré, keby sa s tým rodičia naučili pracovať a myslím, že to bude dobré. Ale ešte raz vravím, bolo by vhodné, keď bude plenárne zasadnutie a pandemická vlastne krivka to dovolí, aby sa toho, čo v najväčšom počte zúčastnili a tam mi bude vysvetlené všetky tieto veci, nie len čo sa týka stravy, ale celého chodu školy. Aspoň si myslím. Ešte nejaké otázky, čo sa týka tohto všeobecného záväzného nariadenia? Keďže nie, dám hlasovať za všeobecné záväzné nariadenie obce Hodruša Hamre číslo 1/2021 o určení výške príspevku na činnosť školy a školského zariadenia. Kto je za? Je niekto proti? Držal sa hlasovania. Ďakujem pekne. Ďalším všeobecným záväzným nariadením obce Hodruša Hamre číslo 2/2021 o určení spádovej materskej školy a určení školského obvodu pre spádovú materskú školu zriadovateľskej pôsobnosti obce Hodruša Hamre. Jedná sa to vlastne o celú školku, ale momentálne posledný ročník materskej školky, tzv. Predprimárne vzdelávanie, je povinné. Treba si to uvedomiť a z tohto dôvodu, tak ako v základnej škole, k tomu sa dostaneme, aj všeobecné záväzné nariadenie vlastne určuje ako obvod, kde ktoré deti majú nastúpiť. Nikdy nie je povedané, že nemôžu nastúpiť do inej školky. Prečítavam len ten povinný bod, že dieťa v zmysle osobitného predpisu plní povinné predprimárne vzdelávanie spádovej materskej škole v obci, v ktorej má trvalé bydlisko. Dieťa môže podľa osobitného predpisu plniť povinné predprimárne vzdelávanie aj v inej materskej škole na žiadosť zákonného zástupcu žiaka a so súhlasom riaditeľa materskej školy, do ktorej sa hlási. Riaditeľ materskej školy, do ktorej bolo dieťa prijaté, oznámi túto skutočnosť riaditeľovi spádovej materskej školy, ktorej má dieťa trvalé bydlisko, ako aj zriaďovateľovi materskej školy, do ktorej bolo dieťa prijaté. Jedná sa o to, že ak dieťa bude prijaté do inej materskej školy, hlavne čo sa týka predprimárneho vzdelávania, ktoré je povinné, je to potrebné nahlásiť zriaďovateľovi a takisto aj riaditeľovi, nakoľko sa nám v minulosti stávalo, že my sme nevedeli, kde to dieťa je a vlastne by sme museli nahlásiť na sociálku, že neplní si túto predprimárne vzdelávanie. Tomu chceme predísť a vlastne preto viac menej
je toto všeobecné záväzné nariadenie a školský obvod pre spádovú materskú školu sa zriadiuje na školský obvod, ktorý tvorí územie obce Hodruša Hamre, katastrálne územie Banská Hodruša, Dolné Hamre a Kopanice. To sú také základné veci z tohto všeobecného záväzného nariadenia. Neviem, či máte nejaké otázky. Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za všeobecné záväzné nariadenie obce Hodruša Hamre číslo 2 z roku 2021 o určení spádovej materskej školy a určení školského obvodu pre spádovú materskú školu v zriadovateľskej pôsobnosti obce Hodruša Hamre. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším obdobným všeobecným záväzným nariadením obce Hodruša Hamre je niečo obdobné. Všeobecné záväzné nariadenie obce Hodruša Hamre, ktorým sa určuje školský obvod základnej školy zriadovateľskej pôsobnosti obce a určenie miesta a času zápisu dieťaťa, naplnenie povinnej školskej dochádzky základnej škole zriadenie obce Hodruša Hamre. Niečo obdobné. Neviem, určite ste si to preštudovali. Tu je navyše aj to, že kedy bude prebiehať zápis do základnej školy, čo je vlastne v rukách vedenia školy, ale v spoločných ustanoveniach paragraf 5 odsek 1 je napísané, zákonný zástupca dieťa je povinný prihlásiť dieťa na plnenie školskej dochádzky základnej škole. Zápis sa koná od 1. apríla do 30. apríla, ktorý predchádza začiatku školského roka, v ktorom má dieťa začať plniť povinnú školskú dochádzku. Miesto zápisu je základná škola Hodruša Hamre. Znovu vravím, že nie je povedané, že musí byť prednostne, teda nie, že prednostne, že musí navštevovať základnú školu len našej obci. Po súhlase vedenia inej školy, ktoré dá zase, tak ako som predtým hovoril, na vedomie obci, teda a obci zriadovateľovi a takisto aj vedeniu školy môže navštevovať aj inú školu. Neviem. Všetky podstatné veci. Neviem, chcete sa niečo spýtať, čo sa týka tohto všeobecne záväzného nariadenia číslo 3? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za všeobecné záväzné nariadenie obce Hodruša Hamre číslo 3. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom je žiadosť o povolenie výstavby optickej siete. V časti Kopanice žiadateľ Radoslav Bartoš. Týmto chcem vás požiadať o povolenie výstavby optickej siete vo vašej obci za účelom poskytnutia internetového pripojenia občanom a tak aj skvalitnenia služieb poskytovania prostredníctvom širokopásmového pripojenia internetu. Sieť bude postavená na 10 GB technológii pre koncového užívateľa s počiatočnou rýchlosťou do 150 MB. Pre porovnanie upresnenie, sieť bude mať kapacitu 1 GB za účelom, čo je 1000 MB. Počítačová rýchlosť bude užívateľa 150 MB. Cena mesačne približne 18 eur. Cena pripojenia zhruba 100 eur bez viazanosti. Touto cestou by nás chcel pán Bartoš požiadať o povolenie rozvodu a výstavby siete po našich sieťach pouličného osvetlenia, rozhlasu a iných komunikácií. My môžeme povoliť len po stĺpoch našich, ktoré sú vo vlastníctve obce, čím je pán Bartoš uzrozumený.
takže tohto sa týka. Podmienky sú tie isté, ako sme dávali firme Imest. Požadujeme od pána Bartoša bezplatné zapojenie a prevádzkovanie verejnoprospešných budov na území, katastrálnom území Kopanice. Toho času pripadá do úvahy tzv. Bývalé MNV, ako to všetci volajú. Poviem pravdu, že nám to pomôže hlavne pri rôznych voľbách, kde sme nemohli vlastne realizovať pripojenie na internet a sčítanie online. Neviem, máte nejaké otázky? Musím sa pýtať, či sme si skontrolovali alebo prezistili, či firma IMES nemala záujem teda o túto časť skoršie napojenie na optickú sieť, keďže sú tu už dlhšiu dobu. Lebo mali sme to preveriť. Neviem, či sa to preverilo. IMES má dole Hamriabanskú vodrušu. Že nemala záujem o túto časť kopanice. Je to, poviem vám pravdu, je to dosť rozťahané, dosť nezaujímavé pre väčšie firmy, ako je IMES. Uh-huh. Ďalej nejaké otázky? Áno? Tam sme teda dali návrh, že obecné prístup pre obec zabezpečí cez nejakú Wi-Fi alebo niečo také, alebo teda prístupový bod. Nie, to je priamo k kábelovej vody optické. No a tam je, že bezplatne, ale že nie je uvedené, že dokedy, aby to nebolo, že na rok, alebo či sa to dá nejako ohraničiť po dobu, kým... Po dobu prevádzky z jeho strany. Môžeme to dobre tak doplniť do tej... Toto schválenie, hej, že... Bolo by dobre to doplniť, môžete to potom doplniť, po dobu prevádzky tejto siete. Tejto siete, pretože môže sa stať, že tie povinnosti pán žiadateľ môže firmu alebo čo predať, aby to vlastne aj nástupnícka firma mala túto podmienku. Dobre? Že by to bolo takto tam zakomponované. Dobre, tak bude aj uznesenie potom. Takže dávam hlasovať, kto je za, aby sme tieto vlastne povolili pánovi Bartošovi viesť optickú sieť po stĺpoch alebo respektíve majetku obce Hodruša Hamre, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Pán Štefan Repiský, neviem, všetci ste obdržali tento list, mám vám ho celý čítať, alebo nepotrebujete. Tu vlastne ani žiadne uznesenie zatiaľ momentálne nebude, pretože táto žiadosť sa rieši, skrátke len poviem, že susedia vlastne zasypali nejaký kanál, ktorý je v súkromnom vlastníctve na súkromnom pozemku a jedná sa o to, že pán Repiský menuje tu osoby, ktoré vypúšťajú spomínané splášky aj naďalej. Toto som vlastne posunul a spoločne to ideme riešiť s okresným úradom odbor životného prostredia, kde vlastne je to v konaní. Zatiaľ len taká informácia tu nie je, o čom momentálne hlasovať, pokiaľ to nebude prešetrené zo strany životného prostredia. Len treba si uvedomiť, že po dohode životného prostredia nebudú kontrolované len tie subjekty alebo tie osoby, ktoré sú spomínané v tomto liste, ale dohodli sme sa, že vlastne tá lokalita bude kontrolovaná en bloc a dohodli sme sa viac menej, že v priebehu, neviem či koncom tohto roka alebo v priebehu jari budúceho roka, takisto budú skontrolované aj iné časti obce, počnúť s Kopanicami, Hodrušovou aj Dolnými Jamrami, priebežne. Toľko len na informáciu.
Prešli by sme k bodu číslo 9. Žiadosť o pozemkové úpravy v katastroch obce Odruša Hamre, a to sú katastre Dolné Hamre, Banská Odruša a Kopanice. Isto dobre viete alebo neviete, pred pár rokmi sme už takúto žiadosť dávali. Jedná sa o tzv. Komasáciu, kde sa jedná o scelovanie pozemkov. Toto scelovanie pozemkov sa jedná priamo pod gestorstvom štátu, ale štát vlastne musí vymedziť na to finančné prostriedky. Chceli by sme, aby sa to čo najkračej, no najkračej, podľa možnosti čo najkračej dobe udialo, pretože či je to, všetky katastre sú veľmi rozdrobené a vlastne pozemkovými úpravami bude možné zlúčiť, komasovať vlastníctvo každému tak, aby mal čo najnižší počet pozemkov. Podľa možnosti podiele jedna jedinina bez spoluvlastníkov a s tvarou najvýhodnejšími pôvodných pozemkov. A urobiť pozemku zmysluplných rozmerov a tvarov. A ďalším bodom je aj oddeliť spoluvlastníctva známych a neznámych, nezistených vlastníkov tak, aby známym vlastníkom nebránilo voľne nakladať s týmito pozemkami, lebo určite dobre viete, že pokiaľ niečo chcete riešiť a máte tam spústu neznámych vlastníkov, ktorí vlastne zastupuje Slovenský pozemkový fond, je to strašne zdlhavé a no proste je to zdlhavé. Neviem, máte nejaké otázky, čo sa tohto týka? A tá žiadosť vysmerovala na aký úrad, ale komu? Ministerstvo pôdohospodárstva. Kto je za, aby sme podali túto žiadosť o prerokovanie a vlastne pozemkové úpravy vo všetkých troch katastroch? Kto je za? Je niekto proti? Zdržalo sa hlasovanie, ďakujem. Prešli by sme podkladom na nakladanie s majetkom obce. Prvým bodom je pán Černák Robert. Poprosil by som pána prednostu, aby predniesol tento bod. Ďakujem. Takže pán Černák Robert si dal žiadosť o odkúpenie pozemku, obecného pozemku v katastri obce Dolné Hamre. A to je pozemok 318/20 a 318. Táto žiadosť bola prejednaná na majetkovej komisii. Predseda majetkovej komisie tu nie je. Takže to prečítal by som vám návrh uznesenia. Chcete sa spýtať niečo, čo je to? Stanovisko? Stanovisko majetkovej komisie, táto nedoporučuje vyhovieť žiadosti. Nakoľko je to pozemok dosť veľký, je tam prvá parcela 169 m štvorcových a druhá parcela 928 m štvorcových, kde je možný prístup od hlavnej cesty aj z miestnej komunikácie, teda z dvoch strán, že do budúcna by sa tento pozemok mohol využívať aj na iné účely. Takže to je stanovisko majetkovej komisie a návrh uznesenia je, že obecné zastupiteľstvo schválil alebo neschválil podľa paragrafu 9 písmeno A, odsek 8 písmeno E zákona číslo 138 roku 91 o majetku obcí v dni neskorších predpisov prípad hodný osobitného zreteľa, a to zámer predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve obce parcela EKN 318/2 druh pozemku zastávaná plocha nádvoria o výmere 169 m štvorcových, parcela EKN číslo 318, druh pozemku zastávaná plocha nádvoria o výmere 928 m štvorcových vo vlastníctve obce Odruša Hamre.
Takže starosta mohol tak hlasovať. Tak počkám. S tým, že v prípade, že ak by bol predaj schválený, tak za podmienok vyhotovenia geometrického plánu, s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených s vypracovaním geometrického plánu, s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy. Áno, ja som čítal, že záver. To som hovoril, že záver. Nahlasoval. Hej. To je ktorý? Asi nám povedal, že mi doporučuje. Áno. Čítal som aj. Dobre. Takže najprv dávam hlasovať. Kto je za odpredaj týchto parciel? Kto je proti odpredaju týchto parciel? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Jednohlasne, nechválené. Ďalším bodom je zámer odpredaj nehnuteľnosti vo vlastníctve obce, a to časť parcely EKN 6691/1, druh zastávaná plocha a nádvorie, výmera 13 metrov, približne 13 metrov štvorcových vo vlastníctve obce Hodruša Hámre na liste vlastníctva 1439 v katastrálnom území Banská Hodruša. Žiadateľom nie je pán inžinier Richard Kraňa a manželka inžinierka Jarmila Kaňová. Návrh kúpnej ceny vlastne v zmysle osobitného zretela, nakoľko sa jedná o susediacu parcelu a jedná sa o scelenie parcel vo vlastníctve žiadateľov. Návrh kúpnej ceny, ktorú doporučuje majetková komisia, 10 eur za meter štvorcový. Doporučenie od komisia doporučuje odpredaj podľa osobitného zreteľa za podmienky vypracovania geometrického plánu členenia pozemku na náklady žiadateľa a takisto na všetky spojené so zápisom na náklady žiadateľa. V tej sume, ako som už povedal, 10 eur za meter štvorcový. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dám hlasovať, kto je za odpredaj tohto pozemku. Kto je za? Zámer, tak. Je niekto proti? Držal sa hlasovania. Ďakujem. Jasné, pri hlasovaní. Ďalším bodom programu je takisto odpredaj, vlastne zámer odpredaja, predaja nehnuteľnosti vo vlastníctve obce, a to časť parcely 705/1, druh zastávaná plocha a nádvorie o výmere 50 metrov štvorcových vo vlastníctve obce Hodruša Hámre, ktorý sa nachádza na liste vlastníctva číslo 1, katastrálnom území Banská Hodruša. Do bezpodielového vlastníctva manželov žiadateľov Miroslav Lámer a manželka inžinierka Eleonora Lámerová. Takisto majetková komisia odporúča cenu 10 eur za meter štvorcový, pretože takisto ako u predchádzajúcej žiadosti sa jedná o scelenie parcely vo vlastníctve žiadateľov. Máte nejaké otázky? Keďže nie, kto je za odpredaj tohto pozemku, tak ako som čítal? Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne.
Žiadosť o odkúpenie pozemku časť parcely EKN 4279/3, druh zastávaná plocha na dvore, výmera 25 m štvorcových vo vlastníctve obce Hodruša Hámre na liste vlastníctva 1439 v katastrálnom území Banská Hodruša. Do výlučného vlastníctva žiadateľom je pán Galo Matej, prípadne ich právnemu zástupcovi. Majetková komisia nedoporučuje odpredať predmetnú časť pozemku, nakoľko by bol zamedzený prístup ku korytu potoka za účelom jeho údržby a čistenia. Majetková komisia navrhuje žiadosť zamietnúť. Máte nejaké otázky? Keďže nie, tak ako vždy dávam najprv hlasovať, kto je za odpredaj, kto je proti. Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Žiadosť nebola schválená. Vlastne z tej istej parcely máme tu žiadosť o zámer predaja nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Hodruša Hámre, a to časť parcely EKN 4279/3, druh zastávaná plocha nádvoria o výmere 25 m štvorcových vo vlastníctve obce Hodruša Hámre, list vlastníctva 1439 v katastrálnom území Banská Hodruša. Do výlučného vlastníctva žiadateľom je pán Pavol Fridrich. Prečítam vám odporučenie majetkovej komisie. Majetková komisia nedoporučuje odpredať predmetnú časť pozemku, nakoľko by bol zamedzený prístup ku korytu potoka za účelom jeho údržby a čistenia, tak ako pri predchádzajúcom prípade. Majetková komisia navrhuje žiadosť zamietnúť. Máte nejaké otázky, čo sa opäť týka tejto žiadosti? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za odpredaj alebo zámer predaja tohto pozemku, kto je proti. Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je zriadenie vecného bremena na nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Hodruša Hámre, a to v zmysle geometrického plánu, ktoré bude zameraný po uskutočnení stavebných prác na vodovodnej prípojke v katastrálnom území Banská Hodruša, obec Hodruša Hámre. Žiadateľom sú vlastníci napojení na vodovodnú prípojku nachádzajúci sa v časti obce Jalšová. Prečítam vám vyjadrenie majetkovej komisie. Žiadosť o vydanie súhlasu s riadením vecného bremena povolenie umiestnenia plastového potruhu pre zabezpečenie pitnej vody pre rodinné domy 363, 161, 362, 364, 365, 368 v Jalšovej na obecnej parcele číslo 861/1 v dĺžke približne 550 m za účelom vybudovania vodov na vlastné náklady bude sa vlastne vyhotoví sa porealizačný geometrický plán. Majetková komisia súhlasí s realizáciou aj s vecným bremenom za podmienky po realizácii výkopových prác dať pozemok do pôvodného stavu. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za zriadenie vecného bremena s týmito podmienkami, ako bolo stanovené majetkovou komisiou, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Dobre.
Ďakujem. Ďalším bodom programu je žiadosť o odkúpenie spoluvlastníckeho podielu obce v jednej štvrtine pozemok v katastrálnom území Kopanice a takisto v jednej štvrtine rodinného domu. Aby som vysvetlil, prečo takémuto vlastne zámeru prichádza. Dôvod podania žiadosti, jedná sa o žiadateľov pani Gažovú, Lehockú, Tretiakovú, Tošalovú a Škreňovú. Jedna štvrtina časť dedičstva pozemku nachádzajú sa v katastrálnom území Kopanica bola po strýkovi Jozefovi Tošalovi, narodenom 13.1.1924, ktorý odišiel pred rokom 1948 do Kanady, vyvlastnená štátom dňa 29.9.1950. Do dnešného dňa vlastne nebolo dané zadosť, pretože v tom období, keď niektorí ľudia opustili štát, boli im majetky vyvlastnené, ktorým sa vlastne stala krivda. Jedná sa o... Prečítam zámer vlastne, nakoľko teraz momentálne je možná reštitúcia, odpredávame to, alebo majetková komisia doporučila odpredať tento majetok ako prípad hodný osobitného zreteľa. Takže teraz by bol zámer predaja a jedná sa o spoluvlastnícky podiel vo výške 1 štvrtine na parceli EKN 68/3 o záhrada o výmere 1620 m2. Parcelu EKN 68/4, zastavná plocha na dvorie 23 m2, parcelu EKN 68/5, zastavná plocha na dvorie o výmere 316 m2 a dom súpisné číslo 49. Majetková komisia doporučuje predaj podľa osobitného zreteľa za sumu 1 euro za meter štvorcový a takisto odporúča po dohode na poslednom stretnutí, ktoré sme mali v pondelok, časť toho rodinného domu za 1 euro za tú čiastku štvrtinovú v tomto dome. Za podmienok, samozrejme po uhradení, že žiadatelia uhradia všetky náklady spojené s predajom a vkladom do katastra nehnuteľnosti. Máte nejaké otázky, čo sa týka tohto predaja? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie, ako som vám predostrel. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom programu je žiadosť o kúpu pozemkom v katastrálnom území Banská Hodruša. Žiadosť o odkúpenie pozemkom v katastri Banská Hodruša. Žiadateľom je pán Vladimír Mužila, bytom Hviezdoslavová 23, Vidina. Žiada nás o odpredaj pozemkov, kde má zámer obhospodárovať predmetné pozemky vo výlučne ekologickej forme. Predmetom činnosti bude pestovanie byliniek, drobnej hydiny, malého stredného dobytka a podobne. S čím bezprostredne súvisí skosenie trvalého trávneho porastku, realizácia malého ekologického hospodárstva pri rodinnom dome
Plánujeme v časovom horizonte do 8 až 10 rokov. Poviem vám zoznam predmetných parcel. EKM parcela 3381/1 orná pôda o výmere 5328 m2. Parcela 3381/2 trvalá trávnatý porast o výmere 12357 m2. Parcela 3381/3 trvalá trávnatý porast 1776 m2. Trvalý trávnatý porast parcela číslo 3382 o výmere 8500 m2. Parcela 3385/2 orná pôda o výmere 9393 m2. Poďalšie 3413/1 zastávaná plocha nádvorie o výmere 1169 m2. Poďalšie 3413/2 orná pôda, jedná sa o 1032 m2. Poďalšie 3415/2 trvalá trávnatý porast 780 m2. Poďalšie trvalá trávnatý porast parcela 3416 o výmere 14522 m2. Poďalšie 3417 orná pôda 3766 m2. Poďalšie 3418 orná pôda výmera 2451 m2. Poďalšie parcela EKN 3419 trvalý trávnatý porast o výmere 43140 m2. Prečítam vám, jedná sa o spolu, keď sčítame to, čo som vám povedal, o výmeru 104214 m2. Majetková komisia vlastne nemá záujem, alebo doporučuje, alebo nedoporučuje odpredať uvedené pozemky. Treba si uvedomiť, že je to na Rumplovskej a nemá momentálne význam odpredávať tieto pozemky ani záujem majetkovej komisii doporučuje neodpredať tieto pozemky. Máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za odpredaj týchto pozemkov. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Tu by sme prešli všetky body, ktoré sa týkali nakladania s majetkom obce. Poprosil by som hlavnú kontrolorku obce o výsledku kontroly hospodárenia nakladania majetkom obce Hodruša Hámre základnej škole so sídlom Hodruša Hámre 227 za rok 2020. Poprosím hlavnú kontrolku stručnosti, lebo viem, že to má na ich stranách, takže vyňať, každý ste obdržali tú správu, ste oboznámení, ale podstatné veci poprosím, aby nám predniesla. Kontrola bola vykonaná v rozpočtovej organizácii, ktorá je zriadená obcou základnej školy, ktorá je samostatným právnym subjektom a svojimi príjmami a výdavkami je zapojená na rozpočet obce. Základná škola hospodári samostatne podľa schváleného rozpočtu s prostriedkami, ktoré jej určí zriadovateľ v rámci svojho rozpočtu. V roku 2020 hospodárila v zmysle rozpočtu, ktorý bol schválený obecným zastupiteľstvom 14.12. v roku 2019 uznesením číslo 4/20 v roku 2020 obecným zastupiteľstvom. Zmeny rozpočtu boli celkové menené 4-krát. Boli to úpravy, čo sa týka prevodu medzi v rámci jednotlivých položiek rozpočtu, ktoré boli vlastne schválené v rámci kompetencií starostom obce. Dobre, hovoríme. Bod 11. Keď ťa stopnem. Áno. V základnej škole so sídlom Hodruša Hámre 227 hlavného kontrola o výsledku kontroly hospodárenia nakladania s majetkom obce Hodruša Hámre v základnej škole.
No, tak. To tam hovorí. Vyžiadané doklady, ktoré boli predmetom kontroly základnej školy, boli hlavne zriadovacia listina, ktorá bola aktualizovaná, vnútorné predpisy a smernice základnej školy, vnútorný predpis o účtovaní majetku na konkrétne podmienky v základnej škole a dokumenty súvisiace s rozpočtom základnej školy za rok 2020. To znamená schválený rozpočet, úpravy rozpočtu, plnenie rozpočtových príjmov a výdajov za rok 2020, hlavná kniha za rok 2020 a finančné plnenie výkazov odoslaných do verejnej správy do RISAM za rok 2020. Ďalej tam boli vyžiadané podklady, ako sú darovacie zmluvy od právnických a fyzických osôb, finančné dary alebo bezplatne získaný majetok a jeho zaúčtovanie v rokoch 2019 a 2020 a účtovná agenda za rok 2020, do ktorej patrí a došle faktúry, dodávateľské zmluvy, doklady o ich úhrade, bankové výpisy, pokladničné doklady s rozúčtovaním a zatriedením na jednotlivé položky rozpočtovej klasifikácie a vykonávanie základnej finančnej kontroly pred samotnou realizáciou úhrady. Môžem povedať, že pri kontrole hospodárenia boli zistené nedostatky, čo sa týka zatriedovania do jednotlivých rozpočtových klasifikácií v zmysle metodiky ministerstva financií. Tieto boli ešte v priebehu finančnej kontroly odstránené a samozrejme boli navrhnuté odporúčania a opatrenia na odstránenie týchto zistených nedostatkov kontroly, ku ktorej mali možnosť sa vyjadriť riaditeľ školy aj ekonom školy. To znamená, že boli s nimi konzultované a boli aj prijaté návrhy na opatrenia, ktoré budú následne skontrolované. Ak môžem povedať, tak čo sa týka výdavkov školy, tak takými najväčšími výdavkami v tom roku 2019-2020 boli výdavky, ktoré boli na interiérové vybavenie školy, na výpočtovú techniku školy a na údržbu budov, objektov a ich časti, to znamená, čo sa týka interiéru a vnútorného vybavenia školy. Keď si porovnáme, tak v roku 2019 bolo zakúpené interiérové vybavenie, prípadne bolo darovacími zmluvami v roku vo výške 6574 eur. Výpočtová technika bola v roku 2020 zakúpená za 9275 eur. Tu sa výpočtová technika vlastne nakupovala od firiem, kde boli samozrejme predložené tri cenové ponuky. Bolo zakúpené 13 kusov notebookov do učebne vyučovacej. Ďalej bol zakúpený server do IKT učebne od firmy Zero Client a notebooky boli od firmy Magi Computer Banská Štiavnica. Ďalej bolo najviac finančných prostriedkov presunutých, čo sa týka rekonštrukcie jednotlivých tried a na prístavky školy, ktoré boli vlastne, časť prostriedkov bola čerpaná z normatívnych poskytnutých finančných prostriedkov a časť bola vyčerpaná z presunu z nevyčerpaných prostriedkov, ktoré boli použité na túto prevádzku z roku 2018 a 2019. Tieto stavebné práce vykonávala firma Elektrostaving SRO Strážska Zvolen. Tu takisto boli skontrolované minimálne tri cenové ponuky, ktoré firmy boli oslovené. V správe sú presne uvedené, o ktoré firmy sa jedná, to znamená, že tento obchod bol transparentne prevedený tým, že vlastne jednalo sa o nie že najnižšia cena, ale samozrejme sa tam jednalo aj o to, že kto bol schopný zabezpečiť tieto stavebné práce v termínoch, ktoré vlastne neobmedzujú výučbu školy. To znamená, že táto firma bola takým tým výberovým spôsobom vybratá a zrealizovala tieto jednotlivé rekonštrukcie.
V správe sú presne uvedené jednotlivé položky, na ktoré boli najväčšie výdavky. Sú tam uvedené aj príjmy a samozrejme je tam podrobná kontrola niektorých najväčších faktúr. V závere som sa vlastne vyjadrila k jednotlivým zisteniam, čo sa týka aj zatriedovania do rozpočtovej klasifikácie a samozrejme základnej finančnej kontroly, ktorá má byť samotným základom, je to vlastne kontrola štyroch očí, to znamená podpísanie platobných príkazov štatutárnym zástupcom a osobou, ktorá tieto finančné operácie vykonáva. Boli tam zistené samozrejme kontrolné zistenia, neboli všetky relevantne skontrolované základnou finančnou kontrolou, takisto neboli všetky zmluvy zverejnené, ale odporúčala som nápravu v týchto oblastiach. To znamená, že prejednala som to hlavne s ekonomom základnej školy, ktorý je povinný tieto veci zverejňovať. Takisto sa našli nedostatky, čo sa týka zatrieďovania jednotlivých druhov majetku, ktoré interiérového hlavne vybavenia, a takisto bolo odporúčené, aby toto bolo následne zaučtované a zachytené na posúvahových účtoch a takisto v inventúre školy. To by bolo asi tak všetko, lebo tá správa je naozaj rozsiahla. Sú tam podrobné informácie, čo sa týka hospodárenia školy, príjmov, výdavkov, ktoré sú aj na rozpočtové položky, takže bolo by dobre, že keď je to vlastne predložené hlavne poslancom, aby mali vedomosť o hospodárení školy a aké nedostatky sa tam vyskytli. To znamená, že ak sú nejaké otázky, na ktoré viem hneď zodpovedať, tak nech sa páči, a keď nie, tak myslím si, že dosť podrobne je tu opísaná v tejto správe to hospodárenie samotné. A vlastne v závere som konštatovala, že vlastne tie zistenia menej závažného charakteru boli ešte v rámci kontroly odstránené a ostatné vlastne bolo potrebné, aby nám predložili námietky. To znamená, že písomné stanovisko k týmto opatreniam a k odstráneniu nedostatkov zistených pri kontrole oznámila pani riaditeľka kontrolovaného subjektu na čiastočné plnenie dňa 25.8.2021. To znamená, že oni budú potom následne kontrolované a samozrejme v rozmedzi do 31.12. do konca roka je povinný, aby kontrolovaný subjekt tieto prijaté opatrenia splnil a nedostatky odstránil. Takže to by bolo k tomu hospodáreniu základnej školy z mojej strany všetko. Máte nejaké otázky na pani kontrolérku? Pán Tomáškovi. V tom závere sú nejaké termíny, že prijadli ho do 38. opatrenia a 15.9. písomný zoznam prijatých opatrení. Neviem, či som to správne zachytil. Čiže už 25.8. ste vydostali všetko. Čiže to je splnené. Áno, to je splnené. To je vlastne splnené, je to písomne predložené a ja už potom následne vlastne vykonám kontrolu, že či naozaj v zmysle toho uznesenia do toho 31. či boli tie opatrenia aj čiastočne splnené, lebo tie zistenia tam sú. Dobre, ďakujem. Máte ešte nejaké otázky, čo sa tejto kontroly týka? Keďže nie, poprosím ďalšiu správu o zverejňovaní zmluv v základnej škole. Predmetom tejto kontroly vlastne bolo zistiť, či rozpočtová organizácia, ktorá je samostatným právnym subjektom, dodržiava zákon číslo 211 z roku 2020 o slobodnom prístupe k informáciám. Cieľom kontroly bolo zistiť, či zverejňovanie zmluv bolo v súlade s platnými všeobecne záväznými predpismi a kontrola plnenia vykonávania základnej finančnej kontroly zmluv
povinností vyplývajúcich z ustanovení zákona o finančnej kontrole. Boli vyžiadané hlavne zmluvy, ďalej darovacie zmluvy, nájomné zmluvy, zoznam a podklady, ďalej tam boli zmluvy darovacie od právnických alebo fyzických osôb, finančné dary a bezplatný získaný majetok za rok 2019 a 2020 a preukázané overenie zmluv základnou finančnou kontrolou. K tomuto prečítam hlavne to kontrolné zistenie. Pri kontrole zverejňovania zmluv za kontrolované obdobie bolo zistené porušenie ustanovenia paragrafu 5 odstavec 2 zákona o slobode informácií, nedodržaním lehoty na zverejnenie údajov o zmluvách, ktoré sú v niektorých prípadoch uverejňované neskôr alebo nie sú vôbec uverejnené. A druhé také kontrolné zistenie je, že nebolo preukázané overenie základnou finančnou kontrolou, čím nebolo dodržanie stanovenie v zmysle paragrafu 7 zákona číslo 357 z 2015. To znamená, že neboli overené a podpísané zodpovednými zamestnancami. Tieto zmluvy je takisto potrebné overiť základnou finančnou kontrolou, nakoľko ide o právny úkon majetkovej povahy a je tiež potrebné, aby bola skontrolovaná vecná aj formálna stránka týchto zmluv vlastne s odpovednými zamestnancami, to znamená, že štatutárnym zástupcom a osobou, ktorá zodpovedá za finančnú operáciu. Takisto som tam navrhla odporúčania na odstránenie týchto nedostatkov, ktoré takisto boli predložené do toho 25.8. Samozrejme sa bude následne kontrolovať, či tieto jednotlivé, už dozadu tie zmluvy som povedala, že je zbytočné uverejňovať, ale aby v podstate sa do budúcnosti jednotlivé tieto veci odstránili, tak je potrebné, aby sa tam striktne dodržiavali tie lehoty podľa zákona o zverejňovaní a striktne dodržiavali lehoty podľa zákona o finančnej kontrole, čo sa týka základnej finančnej kontroly. Jednoducho je to potrebné tieto veci dodržiavať, lebo tým sa vlastne odstránia aj nedostatky a formálne stránky veci, čo sa týka aj zmluv ako právnych úkonov. Takže toto by bolo v tej kontrole, čo sa týka zverejňovania zmluv a overovanie zmluv základnou finančnou kontrolou. Neviem, či sú tam jednotlivé aj konkrétne zmluvy, ktoré som mala možnosť nahliadnutí, kde som vám vlastne uviedla aj tie dátumy, kedy boli účinné a kedy boli zverejnené na dobudy účinnosť. Znamená, niektoré boli aj mesiace dozadu a tak ďalej, to, čo samozrejme v mysle zákona nesmie byť, lebo pokiaľ nie sú tie zmluvy zverejňované podľa zákona v určitých lehotách, tak dá sa povedať, že nie sú ani účinné a nenadobudajú ani platnosť. Takže toto je z mojej strany, čo sa týka tejto správy o kontrole, zverejňovania a základnej finančnej kontroly. Máte nejaké otázky, prosím vás? Keďže nie, prešli by sme k ďalšiemu bodu. Pani kontrolórku, poprosím. Ja som vám predložila vlastne už na pracovnom stretnutí a takisto materiál, čo sa týka hospodárenia rozpočtu, hlavne výdavkov a príjmov k pol roku, k 30.6.2021, kde bolo podrobne rozpísané v rámci jednotlivých programov, ktorých máme 14, plnenie číselné aj percentuálne, to znamená, že ako sa plnia jednotlivé výdavky, ktoré boli schválené v rozpočte do toho dátumu 30.6. je to vyjadrené v podstate aj percentuálne a sú tam aj zdôvodnené, ak nejaký výdaj prevýšil alebo je príliš nízky, tak je tam aj písomne vyjadrené, že
o aký výdavok konkrétny išlo v jednotlivých programoch. To znamená, že ak bolo potrebné, tak som v tom programe napísala aj konkrétny podprogram, o ktorý sa jednalo. To znamená, že je to vlastne číselne vyjadrené aj percentuálne, aj v skutočnosti čerpanie. Pri porovnávaní percentuálnom som samozrejme porovnávala skutočné čerpanie s upraveným rozpočtom. To znamená, že aby vás to nemýlilo, pretože ten rok predtým je porovnávanie schváleného a skutočného rozpočtu, tam tie percentuálne vyjadrenia. Vlastne na závere správy je presne napísané, že ako sa plnili bežné príjmy k rozpočtovaným, bežné výdavky k rozpočtovaným výdavkom a kapitálové príjmy a finančné operácie, takisto je to percentuálne vyjadrené. Takže neviem, že či je k tomu ešte, sú k tomu nejaké otázky, alebo je k tomu, alebo je potrebné niečo bližšie doplniť. Takže nech sa páči. Máte nejaké otázky, prosím vás? Ja by som sa chcela spýtať, že som sa tu rozpočtu čítala, že tu vlastne udržba objektov Meyer-Schachta. Nejaká trošku vyššia suma na čerpaní k 36, tak som sa chcela spýtať, že na čo boli tieto prostriedky použité? No takto. Meyer-Schachta ako taká, to čo som vám ten zámer, kedy si predostrel, sme požiadali o grant z Ministerstva kultúry. Ten grant vlastne, neviem teraz, či sa jedná o ten, lebo prvý sme dostali, museli sme tam spraviť historický výskum a tieto všetky výskumy, ktoré boli viac menej zazmluvnené, spolupracujeme s Slovenskou technickou univerzitou, odbor architektúry s docentkou Hraškou a plus jej kolektívom. Jednalo sa o statický posudok, jednalo sa o rôzne prieskumy a celá správa vlastne bola vypracovaná Slovenskou technickou univerzitou. Toto všetko ešte vlastne mali sme vyúčtovať, alebo sme vlastne aj vyúčtovali, pretože tá dotácia bola ešte z minulého roku, kde sme požiadali o presunutie týchto finančných prostriedkov, pretože zamestnanci Technickej univerzity bol veľký problém presúvať sa koncom minulého roka. Takže dorábali to ešte tento rok. Dnes som dostal, vyučovanie sme zaselali na Ministerstvo kultúry a vlastne tam sme ešte túto správu ešte musí odobriť komisia z Ministerstva kultúry, že či bola vypracovaná v zmysle ich smernice a takisto v zmysle dotačnej zmluvy. Dnes mám informáciu, že toto všetko prebehlo v poriadku, takže pokračujeme ďalej. Vlani sme ešte požiadali, alebo tento rok sme požiadali o ďalšiu dotáciu na projektovú dokumentáciu, kde nám bola poskytnutá dotácia, zatiaľ sme neobdržali zmluvu, ale bola poskytnutá dotácia zatiaľ vo výške 25 000, kde by sa mali spracovať projekty pre Meyer-Schachtu, kde by sme chceli ďalej pokračovať. To je ale čo sa rieši v týchto projektoch vlastne, že aký je tam záujem? Využitie celej Meyer-Schachty, to čo som vám kedysi prezentoval, nejakú víziu alebo vizualizáciu, že tie priestory by sa využili na muzeálne priestory plus nejaká sála na kultúrne podujatia horná a takisto na nejaké komerčné účely. Technická univerzita dala vlastne svojmu študentovi niečo aj dopracovať, nejakú svoju víziu, ako nejakú ročníkovú alebo diplomovú prácu, kde vlastne prichádza do úvahy aj nejaké prístavby, ale to nemôžeme počítať nejaké dotačné prostriedky, pretože väčšinou sa jedná o rekonštrukciu existujúcej budovy. A mala by to byť súčasť nejakej väčšej expozície plus aj s banskou expozíciou nejakou zážitkou, ale nechce predbiehať situáciu. Ďalej nejaké otázky, čo sa týka čerpania?
Pani Kráľová. Tiež k tejto správe som sa dočítala, že proste jedná sa o ten prístrešok na Dome smútku v Banskej Hodruši, čo v roku 2019 nebol zrealizovaný, 2020 takisto nebol zrealizovaný. Mali sme aj v rozpočte v lani 10 000 čiastku, ale nebolo to zrealizované. Tohto roku máme tiež v rozpočte počítané, takže či už tohto roku to bude ukončené, alebo v akom je to štádiu, či by som sa mohla k tomu opýtať. Bol by som veľmi rád, keby to bolo ukončené, uvidíme, lebo stále sa, ešte sme sa stále, to čo som vám vysvetloval na TVM s pamiatkovým úradom, tak ako som hral, ten projekt už bol trikrát alebo štyrikrát prepracovaný. Najprv chceli sedlovú strechu, potom chceli punktovú strechu, potom naspäť chceli sedlovú strechu, ale s inakým spôsobom. Troška si myslím, že sa hlady pohnú, nakoľko sa nejaké osoby vymenili na pamiatkovom rade a verím, že minimálne začneme tento rok. By som chcel, ja na 100% viete. No, by sme radi, no by sme poprosili, lebo je to ozaj, keď sú tam pohreby, tak je to katastrofa to tam vydržať. A vlastne tam sme sa zaviazali aj to, tú vodu tej, podľa mojich informácií by to malo fungovať tak, ako má. Áno, pani Praňová? Ďakujem, áno. Len to si myslím. Ďalej. Niekto nič? Otvoril by som diskusiu. Alebo najprv rôzne. Ale program je schválený v diskusii. Alebo ak môžem sa do rôznom, neviem, či chcete najprv vy, alebo môžem ja. Chcel by som sa všetkým vám poďakovať, tí, ktorí boli, ale aj tým, ktorí neboli. Prebehla vlastne dobrá akcia, ktorou sme si pripomenuli 500 rokov klopačky Banskej Hodruši. Si myslím, že mala to dobrý ohlas. Takže chcem sa všetkým poďakovať, hlavne zamestnancom obecného úradu za vytvorenie tých podmienok, ktoré tam boli. A poďalšie hlavne Slovenskej Banskej SRO, ktorá vlastne zabezpečovala, poviem pravdu, väčšinou čo sa týkalo finančných záležitostí tejto, či to bol catering alebo ostatné veci, to bolo na pleciach Slovenskej Banskej. Touto cestou sa chcem poďakovať aj správcovi tejto klopačky, čo je Peťo Fridrich. A takisto sa chcem poďakovať Ministerstvu kultúry, lebo niečo podobné, ako teraz robíme na Majeršachte, z týchto peňazí sme rekonštruovali aj túto klopačku, počnúť šindlom až po spodok a o stroj ako taký sa stará Peťo Fridrich. Ešte by som vás chcel poinformovať v najbližšom čase, dúfam, že pandemické opatrenia nám to dovolia, požiadali ma o stretnutie obyvateľia Kopaníc, čo sa týka výstavby na Kopaniciach. Dohodli sme sa tak, že aby tam nebolo zase veľa ľudí, aby sme mohli niečo dodržať, tak prídu traja zástupcovia obyvateľov Kopaníc čas dvomky, čo sa týka výstavby. Ja vám čas oznámim, kedy toto stretnutie by mohlo byť a aby sme sa stretli. Dobre, poďalšie ešte by som sa chcel stretnúť s majiteľmi pozemkov. Isto ste započuli alebo zachytili aj v médiách. Záujme Ministerstva životného prostredia je vyhlásiť lúky a pasienky do druhého stupňa ochrany, ale európskeho významu, to je tzv. Ak to skrátene povieme, Natura 2000. Boli sme aj na stretnutí v Banskej Štiavnici, kde to neprebehlo tak, ako by malo. Pretože môj názor je taký a potom sa vlastne stretneme a vysvetlíme si, že veľmi to obmedzí hospodáriacich roľníkov alebo drobných pestovateľov alebo čo sa týka tých pozemkov je aj v našej obci dosť a bolo by dobre sa aj tomu povenovať, takže by som vás rád spravil osobitné rokovanie aj s tými majiteľmi a po prípade s ostatnými, ktorí vlastne majú k tomu čo povedať. Ďalej plánujeme stretnutie s poslancami a
Stredoslovenskou vodárenskou a prevádzkovou spoločnosťou a takisto s Veoliou podľa toho, čo malo byť tá štúdia, ktorý som vám slúbil, alebo sme sa rozprávali, alebo boli sme na stretnutí aj s Petrom Krumovom v Banskej Bystrici. Tá štúdia by mala byť hotová v októbri podľa nového riaditeľa, pána Kapustu. Takže stretnutie s ním prebehlo minulý týždeň. Keď bude hotové, tak sa stretneme, pretože tam treba prejednať aj niektoré veci, čo sa týka majetkoprávneho vysporiadania kanalizácie v Dolných Ábroch. Odo mňa všetko, ak máte nejaké otázky alebo do diskusie, vás poprosím. Všimol som si, že prebieha nejaké vymeriavanie po obci, to zaznačené rozhodne aj tu, popri garážach, aj v ulici, kde je teda náš dom, záhradný a tak, že čo sa to deje, lebo vieme, že na kopaniciach začali iba kopať jednoducho taverkom a že či niečo nás čaká aj tu, alebo čo sa to deje vlastne. Verejnou vyhláškou, pokiaľ nesledujete alebo sledujete stránku obce, respektívne verejné vyhlášky na tabule, bolo vyvesené tzv. Územné zámer územného rozhodnutia, ktoré vytvorila mesto Banská Štiavnica. Jedná sa o akciu firmy Tavercom, ktorá realizuje prepojenie stožiarov, alebo viac menej týchto vlastne vykrývačov prepojením optikov. Vytýčená trasa je tak, ako bolo, sú tam nejaké podmienky, ktoré musia dodržať od všetkých organizácií, ktoré sa vlastne, ktorých sa to vlastne týka, do pôvodného stavu a tieto veci. To je to na tých kopaniciach? To je všade. Aj to sú tu, čo prebieha? Áno, toto je, vlastne prepája sa od Žarnovice optikov až po Sitno. Všetky stožiare pre skvalitnenie príjmu, či už telekomunikačného, televízneho, 5G a tieto veci, je potrebné, aby tieto stožiare boli prepojené nejakou optikou, preto sa to realizuje. Čo mňa veľmi mrzí, že firma, ktorá to riešila verejnou vyhláškou a neoslovila hlavne, lebo keď si zoberieme po obecných pozemkoch, sa jedná o vlastne popri cestách. V tom nevidím problém, aj keď vlastne je tzv. Telekomunikačný zákon, ktorý im to umožňuje napriamo. Len mňa trošku mrzí to, že išli takým spôsobom, ako išli, alebo idú, a teraz majú niektorí súkromní vlastníci s tým problém, pretože idú cez súkromné pozemky a neoslovovali ich priamo. Už mám niekoľko podnetov a riešime to s touto firmou, akým spôsobom by sa to dalo ísť buď krajom alebo iným. Bolo mi vysvetlené, že je to živý proces a vlastne trasa môže sa relatívne meniť, nie zase masívne, ale vlastne potom vznikne nejaký porealizačný geometrický plán, pretože keď si predstavíte, že niekto vám naplánuje stredom nejakej záhrady, kde možno, že časom plánujete a územný plán to dovoluje postaviť si tam dom a máte znehodnotený prakticky celý pozemok. Je to prepojenie optiky s všetkými vykrývačmi, ktorí sú v našej obci a včetne Banskej Štiavnice. Ďalej? Ďalej. Prebehlo očkovanie jasenom v Divine, že aké sú nejaké čísla, či vieme, že koľko ľudí sa zaočkovalo? Podľa našich informácií približne sa zaočkovalo 110 ľudí, ale musíme si uvedomiť, že to neboli len obyvatelia našej obce, boli to aj obyvatelia buď zo susedných obcí a respektívne aj z celého Slovenska, čo viem. A ďalšia vec je tá, že 28. ak si dobre pamätám, bude prebiehať očkovanie v Žarnovici, kde môžu sa zaočkovať takisto aj na obyvatelia našej obce.
pokiaľ by bol záujem aj o očkovanie iných obyvateľov v obci, môžu sa prihlásiť aj na obci a podľa záujmu vieme zabezpečiť aj očkovacie centrum, že by prišlo aj do našej obce. Sovská, že aký je tam stav toho projektu celého? Či máme nejaké novinky? Prebieha výberové konanie na dodávateľa a realizátora. Svetlá pouličné od posledného výškového zeleného až smerom hore Podarov nefungujú, či o tom vieme? A... Podarov nie, nefungujú po domáce potreby, bývalé domáce potreby. Je to v riešení a dnes sme kopali tam sondu, našli sme jeden kábel a keď som vybehol von, ešte mám aj jeden telefonát, pretože to riešia aj teraz. Bude potrebné vykopať ešte ďalšie dve sondy, ktoré riešime zajtra, aby to bolo spojaznené. Z toho dôvodu vlastne aj verejný rozhlas Banskej Odruši je opravený, len z tohto dôvodu, že je prerušené v tomto mieste, nefunguje. Ako náhle, čo mi elektrikár pán Ďurčko prislúbil, má a zajtra by to malo opraviť, tak by malo fungovať aj verejný rozhlas Banskej Odruši. Ďakujem. A posledná vec, ďakujem prvom rade za to, ako sa už teraz pekne parkuje pred škôlkou z tejto strany, odtiaľto. Boli tam predtým braky, čo sme žiadali odstavenia, tak to je všetko super. Ale zároveň ma teraz oslovili majitelia tých bytoviek tam, že tým, že je tam nekvalitný ten povrch, tak sa veľa prášie a tak ďalej, majú s tým trošku starosti. Viem, že to vec treba dodať do rozpočtu a tak ďalej, len by som to rád tu pripomenul a aby sme to na tom dali do rozpočtu. Aspoň trošku už spevne, ako majú ten projekt, prenásobný postrek alebo niečo také, lebo fakt premenie sa tam ľudí a aby to bolo trošku také dôstojnejšie. Dobre, budeme vlastne, treba to sledovať aj v rozpočte. Chceli sme zamedziť, poviem pravdu, aby sa v škôlke prichádzalo z tejto strany, pretože dochádzalo, čo sa týka od hlavnej cesty, do kolíznych situácií. A som veľmi rád, že začínajú to rodičia chápať a začínajú chodiť z tej strany, čo má aj pre bezpečnosť, hlavne deti, veľký význam. Niečo ďalšie? Ďalej do diskusie. Na tom našom sídlisku pri 8 poschodových bytovkách sa urobilo to odvodnenie tej bytovky, čo bolo v rozpočte. Bolo tam dohodnuté, že sa urobí aj tá ručná pumpa na tú vodu, čo sa nezrealizovalo, tak prečo? Ručná pumpa ako taká je v rozpočte, viac menej tam mala byť už osadená pred mesiacom. Zvolnené mi to s hotoviteľami to bolo tým, že dotyčný vodár bol na dovolenke, zistím, ale má to byť osadené. Je to stále v procese? Lebo sa ma ľudia pýtali, že už práce... Áno, aj sa pýtali, aj to urgujem u tej firmy a tvrdia mi, že pumpa a všetky náležitosti k tomu sú zakúpené. Dobre. Došlo k obnove jednoty. Kde máme kontajnery, boli premiestnené na druhú stranu cesty, vrátia sa naspäť pri tú stenu, alebo ostane to takto? Je to na tej zákrute, je to také nepraktické tam? Je to nepraktické. Rozmýšľam, bol by som rád, keby ste aj vy navrhli, že v ktorých miestach by bolo rozumné tie kontajnery umiestniť, pretože nevrejme, že nemôže to byť pri tej jednote. Len majiteľia, prevádzkovateľia jednoty ako takí sú nešťastní z toho, že vieme, ako to vyzerá okolo tých nádob, nielen týchto, ale okolo všetkých nádob. Podľa nás tých nádob je málo, chceli by sme ich doplniť, s čím nesúhlasí zberová spoločnosť.
Envipak. Envipak a vlastne je to ich záležitosti. Lebo dajme tomu, že aj my keby sme dali do rozpočtu, že tie nádoby zakúpime, ale vývoz a spracovanie platí Envipak. Takže my by sme ani nemali nič zaplatiť, ani nádoby, ani zatiaľ je to stále v rokovaní, stále nám tvrdia, že mali by sme z tých lokalít, ako sú Kopanice, Banská Hodruša, stiahnuť tieto nádoby a tam by sa malo prejsť čiste len na vrecovaný systém, s čím my celkom nesúhlasíme a mali by byť, riešime to nejakým iným spôsobom a takisto som oslovil dekana fakulty Berg v Košiciach, pána Cehlára, že začali by sme s nimi spolupracovať a mohli by vypracovať nejaký systém zberu, lebo my máme nejaký pohľad na to. My si myslíme, že máme dobrý a v konečnom dôsledku tá škola môže mať úplne inakší pohľad a môže nám trošku pomôcť a možno zefektívni ten zber, pretože už je nemysliteľné to, čo sa deje okolo tých nádob, hlavne oproti Rakovej, na Kopaniciach, pri Kostole, pri OPP a ostatných, tak chceme to zamedziť. Len čo vám mám povedať? Nakúpime viac kamier, pretože naďalej nám dovážajú odpad zo Žarnovice a z okolitých dedín, potom vieme vyústrovať a znovu pokutovať. Ale dnešný prípad. Odviezli pri OPP, bývalom OPP, nádoby. Občan, ktorý vlastne ani nie je s trvalým pobytom v našej obci, už ťahal za sebou 110 litrovú kuka nádobu a už vysýpal do 1100. Keď som sa zastavil pri ňom, prečo to robí, pretože 110 litrové nádoby sa takisto vysýpajú, tak nevedel zdôvodniť, tak bude v riešení. Ale to je bežné prípady, aj komunálny odpad, že aj nádoby sú prázdne a sú tak niektorí udelení, že položia to kuka nádobe a potom to vlastne niekedy sa stane, že tu hlavy psi alebo aj líšky roztrhajú a potom ješ bordel všade. Podarilo sa nám to, že ďalší kontajner veľkokapacitný bol zrušený v Banskej Hodruši oproti kostolu a vybudovali sa vlastne miesto zberné, kde sa presťahovali tieto nádoby a osadili sa 1100 litrové nádoby. Verím, že to poslúži a zatiaľ to si myslím funguje tak, ako má. Som sa chcela aj poďakovať, že môžem skočiť do reči, že sme radi, že už došlo k tej úprave. Veríme, že budú postačovať, že uvidíme. A bolo to tam neestetické, ten pán, ktorý zrekonštruoval bývalú školu, fakt ju zrekonštruoval slušne a fakt aj to námestíčko vzniklo také, aké má. Trošku je teraz na inej úrovni. Dobre, ďalej. Na naše sídlo, tá firma nám ani nedovoluje alebo neumožňuje, aby sme tam ten kontajner, povedzme, aj na ten papier ešte jeden dali? Zatiaľ nie. Zatiaľ je to v jednaní, zatiaľ je to v jednaní s jedným pakom, ale všetky si bola tam presnutí, nechcú. Oni s tým nesúhlasia. Nesúhlasia. Tvrdia to, že na pomer vriec, ktoré máme, máme dostatočnú kapacitu. No tam sú tie pevné nádoby, hej? Hej, tam sú pevné nádoby, ale tvrdia to, čo vám vravím, že z tých lokalít, kde je možné vrecovým systémom, a to sú Kopanice a časť Banskej Hodruši, že tam by nemali byť tieto nádoby a mali by sa stiahnuť na tieto lokality, kde sú bytovky a kde nemajú možnosť skladovať tieto vrecia v priestoroch. Len čo najhoršie je to, že všetko sa ráta na trvalo žijúcich obyvateľov. To, čo som ja im vysvetloval, vy nemôžete počítať našej obci na trvalo žijúcich obyvateľov a pomery, keď máme tu okolo 500-600 chalúb. Zrátajte aj s tým, že ľudia z miest aj ostatní, čo sú chalupári, majú záujem separovať a týmto pádom oni nemajú možnosť separovať, pretože zber tohto odpadu býva, teda separované odpadu býva cez 3 týždeň a oni sa väčšinou zdržujú cez víkendy.
Oni potrebujú väčšinou takisto tieto nádoby, lenže zákon je deravý trošku, pretože neuvažuje sa nad tým, vravím, že tieto nádoby sú určené pre obyvateľov s trvalým pobytom v obci. A málo sa vlastne uvažuje nad tým, že existujú aj chatári, ktorí vytvárajú odpad, či sa nám to páči alebo nepáči, vytvárajú odpad a aj oni potrebujú niekde tento odpad separovať alebo niekde uskladniť. Také veci ako u niektorých, ale to je mizivé percento, že oni si to vozia, príklad poviem do Bratislavy, viete, to je hlúposť, ale väčšina, poviem pravdu, chalupárov je poctivých a snažia sa separovať. Ale musia to mať kde odovzdať. A oni cez tri týždeň alebo akým spôsobom nemajú ako to vyložiť tak, ako bežný človek. To je v jednaní s nimi, ale nechce to zberová spoločnosť trošku pochopiť. Tie kontajnery teda zatiaľ, ako sme nedokončili, ešte ostanú na tom mieste, ako sú teraz preložené? Zatiaľ ostanú na tom mieste. Zatiaľ tak. Pri tej stene, pri tej jednote to bolo nepraktické z toho hľadiska, že ten otvor od tej steny bol vlastne neprístupný. Aj z toho dôvodu. Ono to potom nadobudalo v podstate víziu, že ten kontajner je plný, ale vlastne keď sa tam tlačí len z jednej strany, tak z druhej strany by bol ešte prístupný, že potom musíme nejaké také vhodné miesto nájsť, aby bol teda prístupný z oboch strán, aby sa využili obyvateľ otvory, lebo tým pádom možno aj to robí. Presne tak, tieto kontajnery, poviem pravdu, boli vtedy hitové, alebo boli najviac používané aj so zberovou spoločnosťou, čo sú technické služby. Sme konzultovali na návrhne nám vtedy, keď sme ten projekt robili na tieto zvony, že aby sa dali zvony. Teraz razia takú verziu, že lepšie sú tie 1100 litrové nádoby, pretože tých zvodov, keď si zoberiete ten hák, ktorý sa aj vysýpa a je to stredom tá tyč a tá robí dosť veľké problémy pri vysýpaní a respektíve aj plnení. To praktického hľadiska nie sú dobré, no. Tak. Ľudia sa aj dopytovali, či sa nedajú vymeniť, hej, za tie nejaké, ako máme na ten kov. Tetrapaky. Kov aj tetrapaky, hej, to je spolu. Dobre, ďalej do diskusie. Kontajnery, teraz chcem prezentovať tie kontajnery, tak aj ten dole v Hamrock, čo je pod kaponkou vzadu, tak aj ten buď na ne vyrobiť nejaký dekel na zámky, rozdať kľúče, alebo ho oplotiť, alebo dať tam kameru a pokutovať, lebo stalo sa to samým, že to bolo minulý týždeň alebo predminulý, bol vývoz, prišlo tam auto, kontajner tam nebol, odišiel preč a za 2 hodiny sa vrátil naspäť a vyházal tam nábytok, blbosti, zožarnujúci, proste chodia tam ľudia a tí obyvateľia žiadajú buď ho zamknúť, alebo ho zobrať pred stadion. Sú dve varianty, len kde by zase vysýpali, pretože kúkavo si je problém, aby sa tam dostal, to s tým ja nemám problém. Alebo prizvárať tam dekle na zámok. Budeme to riešiť, či ak nás pozerajú žarnujúci, upozorujem. Zakúpili sme fotopasce, budú tam osadené v najbližšom čase. A bude sa strikne pokutovať. My sme taký kontajner robili do viesky jeden. Čiste len stredom išla tyčka a plechy proste. Jedna vec neprší do ňoho a otvoriť na zámok a tým ňaňom tam. Ale kamery tam musia byť tak, no. Či tak, pretože... Lebo fakt tam chodia veľmi, veľmi často auta. Ešte cudzie. Kamery tam musia byť tak, či tak, lebo máme skúsenosti, že to, čo si ty vravel, že tam kontajner nebol a spravili nám takým spôsobom, že jednoducho na to miesto nám tie smeti vysypali. Pretože si stále myslia, že máme spústu aktivačných a budeme to po niekom robiť. To nie sú len zo žarnovice. To sa stalo, Pálo vlastne doresol kontajner naspäť a ten bordel, čo tam bol vyhádzaný, tak keď ho naházali, nebol kontajner plný. To tam za ten čas vynosili. Ale máme nové kamery. Chcel kúpiť prednosta, takže bude to samozrejme v zmysle zákona označené, že tie kamery sú tam a bohužiaľ asi tým, čo dostanú pokutu, sa si oplatí aj 5-krát si objednať kontajner ako takýmto spôsobom zaplatiť pokutu. Páči, poprosím, že cesta sa urobila, ďakujem, to čo sme chceli, ale ešte je tam jeden, ako je ten prvý dom, pravý stále je ten prechod. Na to podmýva to zdúva, to ešte... Na tom moste, hej, to vieme. Ďalej, máš ešte niečo? Keďže nie, ďalej. Ja som chcela spýtať ešte na územný plán, ako sme na tom.
Či máme nejaké nové informácie? Územný plán bol tento týždeň doručený na životné prostredie. Takže teraz mal byť zverejnený na stránke Ministerstva životného prostredia a má byť vybratý vlastne má overovateľ, osoba, ktorá bude spracovať posudok na toto vlastne a potom to bude, potom bude prerokovaný. Takže pohlo sa to, je to už aj na životnom prostredí. Podľa vyjadrení malo by byť niekedy v január, február. Začiatko. Potom do celého roka by mal byť. Už by mal byť konečne. A ešte som sa chcel spýtať, že mesiacok august prebiehal dotazník, ktorý bol daný medzi obyvateľov. Či tá teda spracovateľka, alebo respektíve bude zverejnený výsledok tohto dotazníka? No, nie zverejnený. Ja som chcel, aby mu už pani doktorka Štefanková bola na tomto zastupiteľstve, len nestihla to spracovať, takže na najbližšom zastupiteľstve dostanete to najprv výdoru PHSR-ko a následne bude prerokovaný na zastupiteľstve. Ja som chcel, aby vlastne aj v pôvodnom termíne, alebo ja som neuvažoval, že bude zastupiteľstvo v tomto týždni, ale na pôvodnom, ako sme sa dohodli, len nebolo to možné zvoliť týmto VZN-kám. Ja som už vtedy chcel, aby dva týždne pred zastupiteľstvom ste to mali, lebo to je dosť obsliahlý elaborát. Ona zhodnocovala aj tie dotazníky, aj všetky tieto veci, takže ona ich obdržala, ona ich vyhodnocovala, takže dostanete to v najbližšom krátkom čase, ako to dá, aby ste mohli pripomienky. Bol by som rád, až to dostanete, aby ste tie pripomienky dali aj písomnou formou, alebo po prípade tak, ako robievame, že by sme spravili sedenie spoločné, kde by ste to pripomienkovali, aby to mohla, ak sa to má schváliť na nejakom zastupiteľstve, aj pripomienkovali a tie pripomienky zapracovali do toho programu hospodárskeho sociálneho rozvoja. Môžete pribúdiť, že sa vedalo všetkým čo? Neviete, čo je program? Môžete pribúdiť otázniku? Sme s tým nejako nestretli a teraz to budeme prvýkrát. Toto boli všade, v obci, v obchodoch, na úrade, na internetovej stránke. Pani Fraňová si dokonca zobrala za úlohu, že ich osobne roznášala. Aj som roznášala, vyše 100 kusov. Takže všade to bolo po rôznych. Počas očkovania boli dáni. Všade boli v jednote, v pohostinstvách, na internetovej stránke. A pani Fraňová si dokonca osobne bola zobrať. A vás som veľmi zaručila, aby mohli ľudia nosiť. Pani Frena, akorát jediná z vás nemá internet, vie o tom najviac. Lebo papierom krvne to bolo. Lebo asi doktori povedia, že mám hádam veľa času, no ale nie je to tak. Takže sa čuduje, že ste nevedeli o týmto tabulku. Lebo tá pani, keď tu bola na zastupiteľstve, aj o tom spomínala, hovorila, pokiaľ ja viem. Pani Štefanková. No, takže hovorila, že bude dotazníkovým dotazovať sa obyvateľov, tam bolo niekoľko otázok a dotazovala sa to isté, vlastne vysvetlovala, v čom spočíva program hospodárskeho sociálneho rozvoja, že zozbiera aj dotazy od ľudí, čo ich najviac trápi. Samozrejme, že v Banskej Bystrici to bola voda, čo mi zatiaľ len referovala a tieto veci. A cesty nie? Ja neviem, kde ste všetko zase, ona to vyhodnotovala, ja som zase ako to, nechcel som sa do toho miešať, ona vyhodnotuje ako nestranný človek toto. To. Dobre, ďalej do diskusie? Neviem, môžem sa opýtať. U nás na tom námestí som v lete spomínala, že by bolo dobré pre autobusy vybaviť to označenie. Neviem, vtedy ste hovorili na parkovanie, ako, lebo tam je problém, keď osobné auta, pravda, do Banského domu a tak ďalej. No, malo to byť zrealizované ešte cez leto, ale myslím si, že to je stále aktuálna téma, takže myslím si, že by bolo dobre, keby som... Vysvetlím,
objednávku ako takú sme poslali regionálne správe ciest, kde bolo prislúbené prevádzkou Banskej Štiavnice, že to bude zrealizované, nakoľko sme chceli, aby to zrealizovali cestári ako takýto, čo som hovoril na poslednom zastupiteľstve. Dotyčný vedúci toho strediska, pán Zigo mi oznámil, že aj to idú robiť, len potom nakoniec nemali finančné prostriedky, ale my sme to zaplatili, len takto, zle som povedal. Majú toľko práce, že vyšší územný celok im zakázal riešiť nejaké mimo ich kompetencie, nie že kompetencie, mimo ich možnosti realizovať. Ale pokiaľ viem, tak v mesiaci október by mohli to urobiť. Pretože už bol to v takom štádiu, že on vlastne tie šablóny ani nemal a mali byť zapožičané zo strediska z Novej Bani, čo som sa aj dneska rozprával s pánom Forgáčom, takže áno, mal to prislúbené a potvrdil mi to, čo pán Zigo povedal, že vlastne im pozastavili všetku objednávateľskú činnosť pre tretie subjekty, ako sú, lebo oni nestíhajú vlastnú robotu robiť, ktorú pracujú pre regionálnu správu cieť. Ale bolo prislúbené, pretože to, čo som hovoril aj na sadke, že aby tie autobusy zachádzali tam, len aj šoféri sa, nie že zbúrili, povedali, že áno, my radi budeme tam zachádzať, ale nesmú tam parkovať tie autá. Dopravný inžinier to odobril, pokiaľ ja viem, takže verím, že v krátkom čase... To je jedno, že či je zima alebo leto, a takisto dopravný inžinier nám odobril osadenie dopravných značiek na Dolnohodruskom tajku, to parkovanie, ktoré bolo sporné, a v prípade že nejakých kolíznych situácií, to vznikali tam kolízne situácie, takže od chaty Hodruša až po takmer po to parkovisko bude zákaz parkovania, zákaz zastavenia, pretože stáli po obidvoch stranách, bol problém vôbec sa stadiaľ dostať, to je jedna vec, a ďalšia vec, treba si uvedomiť, že na Hornohodruskom tajku sú prevádzky, hlavne Rudné Bane, a teda Rudné Bane, Slovenská Banská a Salamandra rezovala v prípade nejakého úrazu, bol tam program, aby sa tam dostali aj nejaké záchranné zložky. Takže treba... Značky sú objednané, my v najkračom čase to tam osadíme a nech si... Na ceste môže byť značka... Nie, značky budú, ja hovorím teraz o Hodruskom tajku, objednané a v rámci toho, aj keď dopravný inžinier povedal, kľudne sa tam mohli vyberať pokuty, pretože cesta by mala byť 3,5 metra, 3 metre širšia, jeden prúh. A tam, keď sme zmerali tú cestu, a musí zostať. Keď zmerali, tak kľudne sa tam mohli pokuty dávať a nemalo sa tam čo parkovať. Ale budú osadené značky na základe odporúčenia dopravného inžiniera. Ešte by som sa chcela opýtať, keď sme v tých miestach na tom námestí, že neviem, komu to patrí, tam pri Banskom dome je cesta veľmi taká, neviem, či sa to prepadlo, alebo vymýta, taká jama dosť je tam, tak či to majú oni na starosti, alebo... Je to miestna komunikácia, objednali sme vlastne zhotovenie celej tej cesty od cintorína až dole. Začalo sa to realizovať, lenže teraz nebudeme ja niečo objednávať, musíme trošku aj zistiť ako finančné, alebo dosť nás niektoré veci, ktoré sa budeme musieť ešte prejsť, utriasť, hlavne splátky právnemu zástupcovi, musíme si to trošku ešte prejsť, pretože neostávajú nám peniaze na takéto, lebo ja som už objednal a vlastne aj tie výtlky od Hornohodruského, teda cintorína až dole začali sa realizovať, ale nebudem objednávať, keď viem, že by som to teoreticky nevedel zaplatiť. Áno, je to označené, ale nie, je to miestna komunikácia naša. Ďakujem. Ďalej do diskusie, pani Tošová. Ja sa chcem spýtať na to spilovanie stromov na tom evanjelickom cintoríne, že či by to bolo možné, teda do Všech svätých, alebo tak nejako, neviete, ako je na to... Pondelok sa mám stretnúť s
Nie, lebo aby tam nebol bordel, viete, nie, tak... Nie, pondelok sa má stretnúť s riaditeľom obecných lesov. Dneska som s ním telefonicky sa rozprával, dosť vysoká suma to vychádza, takže uvidíme, čo sa dohodneme. A lebo sme sa bavili, že do všetkých by sme radi to zrealizovali. A druhá vec je, v kontajnere sa chcem spýtať tie moje koše, čo som vám už posielala vo februári, že kedy by... Tie sú na hrádu, tie myslíte. Tie sa budú osádať len cez letnú sezónu. Nemá zmysel, aby tam pršalo na ne a vlastne sa z neho nehodnotili počas zimy. Všetko. Ďakujem. Máte ešte nejaké? Nie sú nejaké výzvy na dotácie, nemáme nič. Hľadáčiku, čo by sme mohli? Pohľadom. No, čokoľvek, čo by sme mohli. Spomínal ste niečo na škôlky, na rozširovanie teoreticky? Na rozširovanie, áno. To je výzva na rozširovanie materských škôl, len musíte rozšíriť určité percento tých škôl. Tú výzvu sme prehodnocovali a zistili sme, že podľa demografického vývoja my nemáme, kde momentálne nie je využitá škôlka na 100%, pretože vy ste dobre viete, aj keď sa znížili tie kapacity, nie je využitá na 100% a vy musíte tú škôlku využiť a ten, neviem, či sa mi zdá, že zvýšiť počet detí asi o 30%, takže Sú to vlastne merateľné ukazovatele a keby sme ich nesplnili, museli by sme dotáciu vracať. A iné nejaké dotácie? Sú rôzne dotácie, ktoré vlastne zhodnocuje, či sme schopní. Lebo treba si uvedomiť, že po väčšine všetky tie dotácie, ktoré výjdu, sú tam nejaké ukazovatele, ktoré musíte následne splniť. A ak ich následne splníte, tak môže sa stať, že musíte dotáciu vracať. To sa stáva, momentálne sa to stáva mnohým dedinám, čo počúvam, a je v tom problém. To upozorňujem, že aj športový dom je merateľný ako nejaký koeficient, koľko sme ušetrili. A keď sme neušetrili to, čo sme deklarovali, môžeme to vracať. Preto upozorňujem tých, ktorí tam majú nejak, dajme tomu, kabíny, že nemôžu mať v tých kabínach chladničky. To je nelogické. Pokiaľ tam nebude, tak jednoducho tí dostanú stadiaľ výpoveď. Pokiaľ to bude neustále, tam to, čo nemá byť, čo sa netýka športovej činnosti, neviem, prečo musí mať športový oddiel v kabíne chladničku. No, takže pokiaľ takéto veci sa neodstránia, pretože môže sa stať, že my nesplníme ukazovatele kvôli takýmto hlúpostiam, tak bohužiaľ, budeme to musieť niekomu zosobniť. Ďalej do diskusie. Keďže nie, ďakujem pekne za aktívnu účasť, uvidíme sa. V prvom rade na tom stretnutí chcem vás požiadať, aby ste čo najväčšom počte prišli, aj čo sa týka tých kopaní a takisto aj tej Natúry 2000, ale dostanete to včas vedieť. Je možné, že boli týmto zúženým, dúfam, že pandemické opatrenia budú lepšie, a ak by boli horšie, aby sme mohli byť trošku aj, aby ľudia mohli byť, je možné, že to budeme robiť tej zasadačke na športovom dome na vrchu, kde sú tie priestory väčšie a tam sa môže zúčastniť viac ľudí. Len musí si samozrejme televízia Panoráma odkúšať, že či sú schopní online fungovať aj tak. Ďakujem ešte raz pekne za účasť. Teším sa na najbližšie stretnutie. Tento program na vaše obrazovky prináša Potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre.